Minulý týždeň po krátkej a ťažkej chorobe nás opustil náš spolužiak Dušan Slezák. Bude držať na to. Tak, to je ono. Ale čo by som vám rozkazovala, vy nie ste rozkazovala. Ja vždy len šéfka. Verko, ja vždy len šéfka. Toto vrátim, komu som vybral. Preferovala. Vyprávajme sa. Otvorené. Vždy to tak bolo, normálne to tak bolo. Autobus čakal, tak zálezie niekde, aby si Rietokreli a impotenciu. To si fajči, to spôsobuje impotenciu, to si fajči sama. Prdele, také nechceme. Ja taká nízka pôrodná váha, to má to nekupujem. Koľko fajčíš denne? Plot, kde mám rád? 10? 20? 10 až 15, ako kedy. 15. Na to značka už je 40 Vidíš, mám ti aj vyprávať do toho? No, môžeš, to je so zvukom. To je so zvukom aj. Počkaj, ale... Povedz nejaký preslov. To je, vieš, to bola To nejaká je krásne, to je umelecký záber. A šikma, vieš, šikma, tých videoklipov. Jak nám to svedčí. Zaplať mi ten čaj. Alebo to vypadá, čo vy robíte?
televíziu pozerať. Ceny, ale či to má zmysel v takom tempe? Moje zmysel. A nás dojde do konca. Prepáč, že som ti šahol dozadu. Ruda zoberieme a Rudo tam je. Ale už ma bolí ruka. A ideš? Idem. Ideš. Počkaj, ale Vidíš sa? som sa videla. Ale si tam... Som krásna. Hej, videla som to, áno. Jo. Všetci také hviezdy ľudia, ja neviem. Kuba, toto sa mi páči, že my sme také špičky. Jasné, že sme. Máš aj s textom tam. No vidíš. No, to sme my. To sme my. A tam si bola tam ako revers. Ne, to je furt tole, len uhol pohľadu. Počúvaj, v Nemecku nemá to z dôchodkami. 10 000 eur. Veru, to bude veľmi. V Nemecku nemajú dôchodky. Robí z tohto hrozné. Ale ten Číňan hovorí, ja som toto ovocie v živote neokoštoval. Zastanete. Čo to je? Čo to je? Že prečo? V Indii idem do jednej fabriky, vlastne takú dušu, 38 stupňov, normálny človek nerobí. Taký to môže. Peťo si dá, že si dáš? Ha! Ja som videl, že to treba oveľať, že niekoho nahovorí. Jak bys to ty Videl, že nebudem sám. Teraz čakám. Aby sme boli spolu. Tak myslíš, Roman? Teraz dávaj pozor, čo... Skladám, tak skočíme tam. Čo, už ideš preč? Ale vrátim sa. To ja... Ja to veľmi tak ja to vyčítam, vieš, To je moja Ďuro, keby si išiel do Trondheimu, do Norska, tak tam má v hoteli dceru, tak sa tam zastav. To je dobré, to nevadí, že... To je jedno, na ktoré sme strane. Úplne, to je úplne. Ty si napravo, ja som Hlavne, že naľavo. sme na tej správnej. Dúfam, že ďalšie naše stretnutie nebude až o 6 rokov. No. Pamätajte na môj vek. Opakujem, strašne sa teším, že vás tu vidím tak v pohode, že sme teda zdraví, no žiaľ Bohu, za Dušankom je mi strašne ľúto, tak ale to je život. Strašne sa budem vytešovať. Takže slúbite všetci, že Ida cestu sa zastaví. najbližšia stretávka je tam. No tak o stretávke ani nehovorím, ale tá stretávka bude čo, o 6 rokov?